Poprosím veľký potles tomuto skvelému majstrovi a verím, že vám tieto informácie rozhodne ani stačili. Budeme pokračovať ďalej, poďme sa pozrieť na... Je to v takom stave, ako keď som urobil. Neuveriteľné veci, ale ak vám na ňom predsa len niečo odíde, lebo zhrub času na nových autách kúpite, ale mesiac potrebujete niečo vymeniť, kde naháňate súčasky? Na Burgera, ale to je tam. Ale na to tam, to je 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 tam, Thank you.
neuveriteľné. Pozrite sa, skoro žiadny schodok, žiadne problémy. Pokračujeme ďalej, mi sa páči, opäť dochádza k predstaveniu jednej z najrenomovanejších a nám hádam aj najbližších z našich predchádzajúcich rokov. Ešte trošičku, poďte presne tak, ďakujem veľmi pekne. Nepochybujem o tom, že odborná porota tieto informácie má, ale pochybujem o tom, že všetko toto autíčku nedia okolo spráci. Nech sa páči, teraz o ňom môžete povedať, čo to nechcete. Na okaliach výrobí 1960, všetci dôvodí sa vôžem čudovať, ale to sa nehanovalo, ale to sa vôžem, ale vyzerá, že do ktorého roku sa tento typ aut vyrábal? Do 60 rokov. Do toho. To znamená, že dá sa povedať, že to je jeden z tých kvázi posledných modelov, ktoré vyšli z tejto linky. Skúsme nejaké ešte ďalšie vedúčky veci, napríklad nepýtal som sa predkladajúci modelov, ako to má spotrebu a tú rýchlosť, čo teda ide umerne k spotrebe. Neviem, čo je. To bolo 8 minút, podľa toho, Asi myslím, že je naozaj, že veľmi slušné. Ďakujem veľmi krásne. Aj ty si zaslúžite na spolupres, nech sa páči, dámy a páni. A my budeme pokračovať ďalej opäť tej česko-slovenskej značky. Ale možno ľudí trošku tak, akože pasla pre oči. Pozri sa, si pána Peka, čo už toto zazná. Potešiť ľudí, rado to ľudí. Smejí sa, keď ho ľudí. Tak by to malo byť. Ďakujem veľmi krásne. Veľký potres, dámy a páni. Takto, aj takto vyzerá slovensko-francúzska kooperácia. Ďakujem veľmi krásne. Ešte som chcel na druhú otázku, takže na chvíľočku ešte prosím vás prvne ten dodatok, čo tam máte vzadu. Na ten by sme boli zabudli a to som samozrejme nechcel, nech sa páči. Ten dodatok je francúzska motorka, má objekt 125 cm kubický, je to šport tak veľmi zaujímavé, jediný na Slovensku, výrobca Maňa Devolky, ale dá to tak hlavne. Je to má. Go!